si ideme zahrať like or pause, tak ideme na to. No, už som to zapla, oni hodnotili, OK. Sa mi to seká trochu. Tak počkáme a keď tam budem, tak sa ozvem. OK, už ma vyberali teraz. Zaujíma ma to. Takže ja počkám. No, ja som vlastne tuto, takže... No, iba čakám. Trochu sa bojím, či to áno, alebo nie. Jo, no ja nie som také, čo už. Tak musíme počkať. Počkaj. OK, teraz za chvíľu ideme, no tak som aspoň tuto, takže vieme, a som predposledná, ja ako zas vážne. Tak aspoň nie posledná, ale ešte aj pomôže. Ale táto mám pekný skin, keby mala aspoň farbu. A ja mám takto. No, to nevidíte, ale mám takto tvar. Táto nemá vôbec tvar. Táto má takú... No, táto je pekná. No, to je pekná dosť. Niekedy si urobím tiež pekný skin taký. Idem ja. No, čo to? Jo! Yes. No. Tak to vyšlo. Ja nie som, takže ja si tu pekne posedím. A toto bude moje sedadielko, keď nebudem. No. Áno, už 13-krát toto ma dali na yes. Aj viackrát. Možno aj PS11 nejak tak, lebo ja toto hrávam niekedy často, ako zahrajem si to a dávam ma na yes, tak čo. Ale keby vlastne by som, keby ste napísali niečo po slovensky, alebo že to si tým únik a vyzerám takto, tak to napíšte a znamenie yes, takto. A tí, čo majú ma za frienda, majú veľké šťastie. Lebo ja iba málo vyberám za friendov. Tady to bude malinká súťaž, že pár ľudí vyberám za friendov, ale iba tí, čo vlastne no, mi budú písať komentáre pekné a také. No, zase my, tak počkáme. OK, to som nestihla natočiť, ale už ma dala na yes. Prepáčte, že som to nestihla natočiť, proste som to nestihla natočiť. No čo už. Tak počkáme na ďalšie. Dobrý deň, my tu kupujeme normálne, kupujeme tu vlastne odbery, takže kupujte odbery. Vážne dajte odbery. Kupujte odbery. Ale nie kupovať. Sú zdarma. Tento odber je zdarma. U mňa je úplne zdarma. A práve teraz sa ideme aj hodnotiť. Tak dobré. No to bolo zaujímavé, kto to je, keď tam nikoho nevidím. Jaký crazy girl. To je girl tedy. Je tá crazy girl. Môžeme čakať. Ona nejak nevyberá. Nejak to nevyberá. No, čo? Čo to nevyberá? No, zber. Bude na no, ne. Ja nechcem byť na no. Ale prvo sa dobre, že nie som na no. Inak by ma to zabilo. Bilo mi ma to. Zabilo. Všetko. A viete čo, idem tam zase. Som obchodníčka. Nechcem. Až. To ja hodnotím toľko málo? Hej, je to viacerých hodnotiť. Tak ale čo, už aspoň niekoho troch. Ja ju chcem. Tak, kapibara. Áno, no čo. A ty potom, že ja neviem, prečo dám všetkých na yes. A nikoho sa nedal, no ako tá Pepsi sa mi nepáči, ale dal som mi tak na yes. No skromná. Alebo milá? Hihi. Izaki.
Izáky. OK. Ona má krunku, ja nechcem. Ja si toľkokrát, ale ty ma ohodnoť ma, ohodnoť. Haj. Ja tiež dám haj. Haj. Ja. No, takže má vybezal som tady, ale tady ako prvá. Čiže budem asi 2 hodiny čakať. Hodnoť. A jej. No thank you. My tu zatancujeme. Dáme backflip. Impressed? Ne. Dáme fresh. Tak, i keď mi ruky nejak lietajú, neviem čo to je, ale dobre. Ideme. Ďalej, Jos. Tak ideme ďalej. Ďalej. Dívajte na novú modelku. Pam. A naozaj chodím tak. A to sa mi páči. Napíšte do komentárov, či sa vám to páči. Mne sa to páči. A som si to kúpila. A či sa vám vôbec páči tento skin môj. To ma zaujíma. To mi i hneď odpovedzte. Jak toto video dívate, tak hneď zapnite komentáre a hneď mi dávajte, či mám pekný skin, či sa vám to chodenie páči. Vážne, keď si to teraz iba pozriete, robte to. Keď si to teraz pozrel, no keď to pozeráš, tak to urob. Urob to. Vážne to urob. Je ti to jasné? Sloboj mi to. Je ti to jasné? Ja som za stôl. No, naozaj som prvá. Sorry. What? Sorry. Ale naozaj. Sorry, prepáč. I keď neviem, čo som urobila. Alebo, prečo to mi zdá, alebo to mi nehovorí? Hej, ona to mne? Čo chodí? Cool outfit a komu to hovorí? What? Jak môže byť pri mne? Jak to je? Ale, jak si fanúšička, tak ťa mám rada. A jak si fanúšička, tak by si mohla mať za frienda, ale to iba možno. Keď dáte ešte to, nájdete meno Studio Moon TV 216, nejak tak, veď potom vám to do komentárov napíšem. No tak vlastne potom keď budete dávať friendy, tak ja si nejaký vyberem, ktorý by si mohol dať aj fotku mňa a spoznám, že je to fanúšik. Jak chcete, tak vám napíšem do komentárov. Že napíšem do komentárov, či chcete tutoriál, ako si urobia ako zdarma tričko, sa dá povedať. No, ale iba triko. To jediné viem. No ne? Takže iba zdarma triko vám dokážem urobiť. Takže jak chcete zdarma triko, tak i hneď píšte komentáre jo. Vám to jasné? A dávajte frienda. Dobre? A tu máte, aby ste si ma odfotili, keď chcete. Ja počkam. Tak ne? Tak sa volám tedy Studio Moon TV, taká divná, taká dlhá čierka, 16. Neviem, jak sa tomu hovorí. Také je to mínusko dolné. Dolné mínusko, áno. Dolné mínusko tomu hovoríme. The time? Hej, dávaj. Ja dám. Dávaj. What the hell? Čo? Čo bolo? Auto podiel. Čo? What? Dávaj. A ona sa odpojila. Typka sa odpojila. Keď to mala šťastie vyrať ozná. 4, 3, 2, inak ako na Silvestri. Jupi! Ale nie jupi.
ten stroj, aby to bol nevybral. OK. Za 5 sekúnd. Hej, alebo vám urobím dobrú fotku, Eli. Tak. No to vám bude za... No takto ešte, ale... Havda tam, hento, čo už. No tak ide. Asi... At crazy! At kepanguin. Ja neviem čo, ale ten typek mám výhru, že ešte aj hen tam vzadu je. Ja tam, no, yes. OK, hello there. How are you? Dobre, ja musím čakať. OK, tak iba čakať zase. Čakať. Videli ste tu mamu, děcka? Chcem setkať, ale nesetka. Jejo, a prečo ja mám iba trocha ako... Prečo ja mám furt málo? Prečo ja mám furt tak málo týchto dávam jes? Ale... To som typický... Ja dám jes. Ja neviem prečo. Neviem, jasne, že jes. Ja som milá. Dám jes. Ta typka môže byť dvakrát, ale ten typek to pochopím, ale... Keď si jenkrát, tak to... Ja mám ešte viac než ten typek. What? Ale ja neviem, koľko mám teraz, lebo mne to neukazuje, what? Minimálne teda budem revať. Jej! To funguje! Tak to budem furt delať. To funguje. Keby to dvere svedel a topánky nemal, aspoň by bol pekný, ale fuj. Tak ale prepač, typku. Tak to nie. Teraz keď budem dávať na nope. To som chcel. Furt ťa budem dávať na nope. Nope. No. Furt to dobre. Už mám prísna. Díky tomu typkovi budem prísna. Díky tomu typkovi. Keď sa mi nebude páčiť už iba jedna vec, tak viete čo urobím? Nope. Viem, že za to ma asi dajú do pohrebu, ale čo už. A ja nie som. Jak ešte raz ma nedajú, tak sa vážne rozplačem. Už je tiež plakalo. Ja som teraz plakala. Ale... Bro. Veď... Ja? Potom vidím. Ona mňa nie. Hehe. Čekám len na to, aby ma vybrali. Ja budem dávať pozor. Taký veľký. Jej! A keď ma ďalšíkrát nedá, rozrevem sa úplne, že úplne. No, každý ma dáš, ty ma dáš na noc, čo? Čo ma dáš? No? Yes? No? Yes? No. No! Hey! No! Oh! No! In runda! Keď ma jedou sa rozrebe najviac za svete, že bude vedieť aj počuť proste aj do Česka, aj do Talianska, všade, aj do...
Tak čus.